Prísahám, že nemám obsesiu na Šimečku, ale tento potulný filozof z AliExpressu je nevyčerpateľnou studnicou hlúposti, arogancie, samoľúbosti a nadutosti. A ešte je aj živou sondou do duše pravoverného progresívca. Nie prvýkrát boli terčom jeho akože filozofických rečí, inak urážok, obyčajní ľudia. Občania Slovenska, ktorí rozmýšľajú inak ako progresívci. Neveríte? Presvedčte sa. Hoci som presvedčený o tom, že keď prišiel prieskum verejnej mienky o tejto novele ústave o mužovi a žene pohľad, tak 2/3 možno Slovenska budú proste súhlasiť. Jednoducho preto, lebo sú hlúpi, sú nevzdelaní, sú necitliví. Čiže podľa filozofa Šimečku sú 2/3 obyvateľov Slovenska, ktorí neobdivujú rôzne sexuálne deviácie a úchylky hlúpe, nevzdelané a necitlivé. Aspoň to si o nich myslia tí, čo samých seba nazývajú intelektuálnou elitou. Neviem povedať, v akom stave bol duševný mrzák Šimečka, ale v jeho slovách nájdete všetko, čo dnešný progresivizmus na Slovensku ponúka. Hrubosť, pohrdanie všetkými, ktorí nie sú z ich ideologického tábora, opovrhovanie všetkým, čo tvorí dušu a kostru jedného národa. O 2 roky vo voľbách budeme mať príležitosť im to spočítať.